Ja by som vám raz aj pripomenula časy, keď sa teda menil premiér Fico za premiéra Pellegriniho a tiež ste chceli vtedy predčasné voľby? Nie, nechcel. Celá opozícia chcela predčasné voľby. Naštudujte si to a potom sa môžeme o tom porozprávať. Olano nechcelo predčasné voľby? Ja som predčasné voľby nechcel a myslím si, že ani Olano. Myslíte vy konkrétne? Určite, okay. Ja konkrétne za seba z istotou a myslím si, že ani Olano nechcel. Dobre. Ľudia volajú po predčasných voľbách, prezident volá po dôveryhodnej a nepolarizujúcej vláde. Taká nemôže vzniknúť tým, že vymeníme pár figuriek. Taká môže vzniknúť iba v predčasných voľbách a preto my naďalej stojíme na strane ľudí, ktorí hovoria, a ako som aj teda ukázal z toho grafu, absolútna väčšina ľudí chce de facto novú vládu. Chcú nové predčasné voľby.